Ahoj, my sme turisti z juhu a toto je okruh zo Štefanovej cez Osnicu, Stoch a Poludňový Grúd. Šlapeme prvé metre z parkoviska, je tu chata a ideme na Medziholie. Dobre sa tu chodí. Nikdy to nebolo lepšie. Je to také bláto, také pudingové. Ideme zo Štefanovej a máme tu teda dosť blata. Celkom sa šmíka. Včera tu až do noci lialo a dneska to asi ešte chvíľku potrvá, kým to uschne. Tak dala som si nové topánky, takže snažím sa trošku očistiť. Dobrý. Dobrý. Už ideme asi 3/4 hodinu, už máme za sebou pomaly 2 km a za chvíľku sa dostaneme na sedlo Medziholie, odkiaľ smerujeme na Osnicu. To by nám malo trvať asi ďalšiu hodinku, potom späť a pokračujeme na Stoch a medzi tým si užívame tieto pekné výhľady. A na ryti vidno, že už si padol. A sme na Medziholí. Odtiaľto najprv ideme tam na Osnicu. Išli sme zo sedla Medziholie na Podrosudcom a boli sme tu asi za minútu. 30 sekúnd. V zime nám to trvalo asi 15 minút, nie? Ale ako mlák je tu dosť. Tu je mláka, tu je mláka, tam sú mláky. Tam boli tie mláky. A išli sme zle, tak sa vraciame. Sme pri sedle Osnice a ideme sem. Čaká nás Stoch. To si myslím, že je asi. My sme sa vrátili z Osnice, zatiaľ sa kus zahmlilo a ja som si slúbil, že si tu dám croissant a vodu, tak sa tu idem najesť a napiť. Búrky a dážď a vyslovene, že 1 mm zrážok. Myslím, že dovtedy to prejde. Čo, máš dosť? Že vraj nás to čaká ešte taká pol hodinka, medzi tým sa dostaneme na nejakú lúčku von z lesa. No ale uvidíme. Našim tempom už sme celkom unavení z Osnice, tak možno to bude trvať dlhšie. Tam sme neboli. Ale
O chvíľku sme na stohu. Tak tu som prvýkrát. Pecka. Čauka. Chrbát z toho na stoch. Ideme zo stohu. Tu sa mi už nejako prestalo chcieť vlogovať, tak som iba natáčal okolie a veľa som už toho nenakecal. Pustili sme sa po hrebení zo stohu. Červenou trasou cez chrbát stohu medzi stromami a v blate a popri stohovom sedle k poludňovému grúňu. Cestou sme sa trochu šmíkali a bola možnosť, že skončíme na zadku, čo sa mi aj podarilo, ale napriek tomu to bola asi hodinu a štvrť trvajúca prechádzka. Cestou dolu z poludňového grúňu to už bolo trochu náročnejšie. Tesne pod grúňom sa dostávame na kľukatú a poriadne strmú žltú trasu, kde naše kolená dostávajú poriadne zabrať. Tradične sme sa rozdelili, Sandra to preskákala oveľa rýchlejšie. Stretli sme sa až na chate na grúni. Ja som sa cestou zastavil pri hornom konci vleku, čo začína pri chate, vyzerá ošarpane, ale v zime je to asi iné a asi je stále v prevádzke. Z poludňového grúňu mi to trvalo asi hodinu, kým som sedel s dobrým gulášom a kofolou na chate na grúni. Od chaty na grúni nás čakala ešte trochu menej ako hodinová túra k parkovisku Štefanová. Naše kolená sa už na auto tešili podľa mňa ešte viac ako my. A to je asi všetko. Vidíme sa niekedy na budúce. Cesta. A za chvíľu dúfam aj auto.